Zdravím, vítajte u druhého videa z môjho kanálu Arctic TV a druhého videa z hry GTA San Andreas Multiplayer. Zase hráme na serveri Superparba, pretože tento server sa mi zdá byť najlepší a aj je pre mňa najlepší. Takže dneska by som vám chcel aj ukázať nejaké tie nemovitosti, firmy, domy a tak ďalej. Ukážem ich iba zo pár, pretože všetky by som nestihol do jedného videa natlačiť a ani neviem, kde sú všetky. Takže prvým začnem firmy. Tu máme Autobahn Service. Firmy môžete si ich zakúpiť od mesta za 10 miliónov alebo od nejakého hráča. Firmy docela dobre zarábajú. Tento Autobahn Service, ten podľa mňa dobre zarába. Tu máte zoznam členov, napríklad tento už dnes zarobuje iba 223. Každá firma môže mať svoje firemné auta. Toto má napríklad odťahovky, ale neviem prečo mi ich neukazuje. Buď to mám bugnuté, alebo sú schované, alebo neviem čo. Ďalšie, čo by som vám chcel ukázať, sú domy. Domy máte na predaj od mesta, alebo si ich môžete kúpiť od nejakých hráčov. Napríklad tento dom. Tento dom by som si mohol kúpiť od mesta, lenže stojí 16 miliónov, čo ja toľko nemám. Ale keď si ho chcete kúpiť, tak stlačíte medzerník plus aut a s obyčajným autom si ho môžete prezrieť znútra. Ďalším, čím by som chcel pokračovať, je nejaká nemovitosť, nejakú nájdem, lenže za chvíľu mi dojde palivo a neviem, či s týmto už palivom nestihnem všetko obzrieť. Nedaleko je benzínka, takže k nej zájdem. Ďalším videom, čo by som natočil, by som chcel pokračovať v hraní na serveri Superparba, lebo iný server nechcem hrať, to je najlepší. Takže tu máme túto benzínku. Tým, že hráč si natankuje auto, tak nemovitosť dostane tie peniaze. Takže nemovitosť, napríklad tu máte Red Suns bez benzína, majiteľ je Lucinka 0107. Ochránka znamená, že keď ju máte, tak ste pod ochranou nejakej mafii. Takže keď vám niekto začne vykrádať nemovitosť, tak mafia dostane akoby dispatching a môžu v tom zabrániť, v tom vykrádaní. Nemovitosti už ani neviem, či sú nejaké voľné, ale docela dobre zarábajú a ochránku musíte mať, lebo keď ju nebudete mať, tak vám nemovitosť prepadne. Dám tankovať. Natankujeme si. Môžete si nastaviť aj za liter paliva cenu. Ja dám tankovať tých 20 litrov. Dúfam, že to bude stačiť. Je tu veľa rôznych nemovitostí, jak je napríklad tento steakhouse, myslím, že je nemovitosť. Potom tuningáreň, aj posilovňa, aspoň myslím. Zamestnania, sú tu veľa rôznych zamestnaní, napríklad polícia. Polícia je hneď tu blízko. Tam rovno, ale nejdem tam, by som riskoval, že by ma zničili. Tu je armáda. Niekde tu by mala byť. Je tu väzenie, možno k nemu zájdem. Idem k nemu. Tu sú ďalšie domy, ktoré by ste si mohli zakúpiť. Tu je napríklad zakúpený už má hráč, modrý domček ukazuje.
To znamená, že si už ho nemôžete kúpiť od mesta, ale môžete si kúpiť priamo od neho. Banky sú tu asi normálne ako na ostatných serveroch. Takže banky sa nemenia. Neviem, asi k tej väznici nezajdem, pretože to je ďaleko. Nejakí hráči idú za mnou, to nevadí. Mapa, proste väznica je tu. Ďalšie, čo by som vám chcel ukázať, je veľmi dobre prepracované, a to sú ostrovy. Ostrovy sú niekde mimo tejto mapy, sú niekde tam napravo od Las Venturas aj od Los Santos. Ukážem vám ich. Zajdem tam. VIP je to docela dobrá vec. Môžete sa príkazom vomitkovo teleportovať. Teleportuje vás to na akoby spawn. Toto je spawn. Máte tu auta. Zajdem na ostrov. Na ostrov sa dostanete aj tadiaľto cez Las Venturas. Je to veľmi ľahká cesta. Zajdete tu proste na diaľnicu, potom doľava a tak sem doprava, a tam je už umelo vytvorená diaľnica, cez ktorú sa dostanete na ostrov. Na ostrove sú tiež domy k zakúpení, sú tam aj banky, takže sa mi zdá, že aj gangy nejaké. Tak, tu je ten ostrov. Tu sú tie domy, modré, zelené, tu si môžem kúpiť dom, ale nemám na ňo, som žebrák. Mám len tých 10 miliónov, čo je dosť úbohé, a zháňam si firmu pre spolužiakov. Robím to pre ich vôľu. Aby sa mali fajn, aby sa dobre cítili. Pretože oni sú žebráci. Tu zajdem doprava a ukážem vám nejaký z gangov. Do gangu môžete tiež pozývať hráčov, ktorí sa môžu stať členmi. Sú tu gang racy 1v1, 2v2, alebo to je jedno. Tu je OG, to je firma. Gang môže vlastniť aj gangové autá, ktoré si môžete aj vytuningovať a ich riadne používať. Nejaký gang, kde by som našiel, neviem cesty ku gangom, pretože ja v žiadnom gangu nie som a ani neplánujem byť, možno raz niekedy, ak ma niekto pozve, čo pochybujem, že by mňa niekto niekam chcel. Tu je naľavo ruská mafia. Skadlou cestou idem, to nevadí. To rozchodíme. Je tu Ammunition a hneď aj banka. Yakuza je na konci tej akoby hlavnej cesty. Tu je ďalšia firma. Firmy sú asi, či neviem či to je firma. Nie, toto je gang. Voľné sídlo pro gang. Musím mať nahraných 500 hodín, aby som mohol, ale toto je sídlo, kde by som si mohol založiť gang. Gang je označený takýmito dvoma kostričkami, čo ja 500 hodín nemám a mám iba 75. Takže to je málo. Aby ste mohli mať firmu, musíte mať 300 hodín, ale je na to aj nejaká tá obchádzka, čo vám možno poviem niekedy inokedy.
a aby ste mohli mať nemovitosť, potrebujete 100 hodín. Vypol sa mi nahrávanie, tak pokračujem. Tie dve časti nejako už spojím. Sú tu aj skvelí admini. Moji najobľúbenejší sú Jarous, potom Vendis, Amel 1 a Ruda Král. Vendis je môj, s Jarousom taký ako naj admini pre mňa, pretože veľakrát mi pomohli. Na TeamSpeaku sa môžete s nimi stretnúť komunikačne. Takže tu sú benzínky. Zháňam si nejakú dobrú výuku pre neskôršie, keď si zarobím peniaze. Takže o tom by som sa mohol vedieť aj postarať. Ak by ste potrebovali s niečím pomôcť, stačí mi napísať. Poznáte ma pod menom Artik TV, to je jasné. Teraz je tu docela veľa hráčov, 241 na to, že je 3/4/9, tak to je dobre. Zamestnania tu sú docela dosť, ich je tu. Najviac sa používa buď polícia alebo mechanik, teraz nie som si istý, ale asi tá polícia, pretože tu policajtov je veľa. Fuck the police! Takže máte tu aj určité misie pre zamestnania, takže nudiť sa určite nebudete. Pre dnes podľa mňa by to aj stačilo, takže uvidíme sa na budúce pri ďalšom videu.